Vyhľadávanou súčasťou obce Litmanová je mariánske pútnické miesto v lokalite Zvir. Do tejto grécko-katolíckej bohoslužobnej lokality sa dnes dostaneme celkom na záver nášho výletu. Dovtedy stihneme spoznať veľkú časť malebného prostredia nad obcou Litmanová a ochutnáme aj kúsok goralskej kultúry tesne za hranicami. Sme dnes v Zamagúri. Je to najmenšia turistická oblasť Slovenska. Je to nádherný malebný kút na pomedzi Slovenska a Poľska. A vybrali sme sa z obce Litmanová a smerujeme do sedla Rozdiel, ktoré je hranicou medzi Pieninami a Ľubovnianskou vrchovinou. Naše kroky potom budú smerovať na najvyšší vrchol tohto pohoria, Eliášovku, kde je rozhľadňa. Tešíme sa veľmi na výhľady. A na záver sa zastavíme v pútnickom mieste Hora Zvir. Z lyžiarskeho strediska v Litmanovej vedie cyklistická trasa a zároveň aj turistická trasa do sedla Rozdiel. Bude nám to trvať približne hodinu a štvrť. Vystúpili sme do sedla Rozdiel, ktoré oddeluje Pieniny od Ľubovnianskej vrchoviny. Sú tu nádherné lúky, veľmi bohaté na kvetenu. Tieto malebné formy v Pieninách vďačia za svoj charakter geologickému zloženiu. Tie mäkké formy sú flíš a vlastne do toho potom vystupujú tie strmé vápencové bralá. A okrem toho, že je tu krásne prostredie, tak sú tu goraly, ktoré majú vlastné zvyky a my tu môžeme okrem krásnej prírody pozorovať aj ich architektúru a vlastné kroje, vlastnú hudbu a podobne. Gorily v súlade s prírodou tu obhospodarujú krajinu, vidíme tu pastviny, pasú sa tu ovečky a už z tohoto sedla môžeme pozorovať 3 koruny. No ideme tretí deň. Ideme už tretí deň. Robíme si totiž kurz sprievodcu po Beskydách. Je to terén, v ktorom budeme pôsobiť. Preto chodíme po Pieninách. Je to náš prvý výlet, ale zhruba raz za mesiac sme v nejakom pohorí. Radšej sme v Beskydách. Ale Pieniny sú tiež pole pôsobnosti sprievodcu po Beskydách. Je tu čo vidieť. Sú tu pastierské salaše, pekné poľany, všetko je tu krásne zelené a veľa výhľadových miest, za ktorými sa sem rada vraciam. A natrafíte tu aj na vyššie hory, z ktorých máte výhľad do okolia. Zo sedla Rozdiel sme pokračovali ďalej po štátnej hranici s Poľskom a bolo vidno trošku ten rozdiel medzi poľskou krajinou a medzi tým, ako krajinu využívajú Slováci predsa len, ale tie biotopy nepoznajú hranice, takže boli úžasné aj napravo, aj naľavo však. Biotopy sú úplne úžasné, sú tu široké spektrum kvetín, ale nie len to, my sme sa dostali do obce Obidza, kde je to vlastne poľské turistické stredisko. Tu sme odpadli úplne, pretože na rozdiel od tej strany na tej slovenskej strane, vlastne bez turistov takmer, tak sme tu prišli do turistického prostredia, kde sme sa dozvedeli dokonca aj, ako sa grilujú oštiepky nad ohňom. Veľmi ochotný pán nám to ukázal a boli sme nadšení. Ešte nás čaká nejaká 3/4 hodina, možno hodina cesty na Eliášovku, ale vidíme, že v tomto prostredí sú aj tie lesy veľmi pekne zmiešané. Tie porasty naozaj hrajú všetkými druhmi. Je to nádherné, áno. Okrem týchto krásnych lúk, tie lesy, ktoré majú buky, sú tu jedle, smreky. Je to naozaj veľmi krásny pestrý les. A fantastické je to, že to sú priestory, ktoré sa dajú využívať turisticky. V zime na bežkách, v lete na bicykloch, my sme tu síce na pešo, ale na Eliášovku naozaj už to nie je ďaleko, takže teším sa na to, čo nás čaká ešte smerom na rozhľadňu na Eliášovke.
Z rekreačnej osady Obidza sme sa dostali postupným stúpaním do cieľa našej cesty na vrchol Eliášovka. Vyšli sme si na túto krásnu rozhľadňu, z ktorej treba povedať, že výhľady sú prevažne na poľskú stranu. Na slovenskej strane je viac lesa. V tomto okolí nie sú nejaké dominantné vrcholy, ktoré by lákali turistov, ako napríklad na Pieninách alebo vo Vysokých Tatrách. Ale myslím si, že je to miesto zaujímavé aj pre zahraničných turistov, ktorí prichádzajú na Slovensko alebo aj z poľskej strany, ktorí nie sú len Slováci a Poliaci. A to je aj prípad vlastne mojich skupín, pretože dlhé roky som sprevádzala zahraničných turistov, prevažne Španielov a Talianov. A oni práve, že milujú takúto zeleň, ktorú doma nepoznajú, majú toho pomerne málo. Hlavne tí Španieli majú tam vyprahnuté v lete pláne, a milujú takúto zeleň, nepotrebujú k tomu žiadne vysoké skaly. 20 rokov skúseností sprevádzania turistov po Slovensku, zahraničných, som sa snažila zúročiť v knihe, ktorú som napísala. Je to 4-jazyčná knižka Slovensko pre začiatočníkov, ktorá tak trošku odľahčene uvádza turistom Slovensko a nás, Slovákov taktiež, aký sme, našu nedávnu históriu, naše vybrané legendy, nejaké slovenské tradičné jedlá, recepty, ale aj naše zvyky a tradície a takisto samozrejme vybrané mapky s atrakciami, ktoré na Slovensku môžu vidieť. Turisti prichádzajúci sem hlavne z tých južných krajín na Slovensko úplne nás obdivujú, že koľko tu máme vody v tej krajine. Napríklad prvá otázka španielského turistu po príchode na Slovensko je, že či je voda z kohútika pitná, lebo to u nich nie je také normálne a úplne automatické. A u nás to je vlastne všade a to je niečo, čo oni neuveriteľne oceňujú. Myslím si, že my by sme si to mali oveľa viac vážiť.